Čo nám rok 2023 na mlyn priniesol? V tomto krátkom videjku som si pre vás pripravil súhrn udalostí, noviniek a aktivít a akcií, ktoré sme na mlyne tento rok absolvovali. Nech sa páči, poďme na to. Oslavili sme 275 rokov od momentu, kedy knieža Magnus zo strážnického panství povolil za určitých podmienok stavbu nášho mlynu. Písal sa rok 1748. Zároveň sme v tomto roku oslavili 10 rokov od momentu, kedy sme svoje životy spojili s týmto mlynom. Pri tejto príležitosti som objavil vzácny materiál. Autentické video z prvej obhliadky mlynu, ktoré som pre vás okomentoval a môžete ho nájsť na našom YouTube. Mimochodom, naozaj by ma potešil nejaký ten follow alebo like. V roku 2023 sme v stodole 1885 ubytovali až 284 úžasných hostí. Mnohí z nich zavítali na Horňacko prvýkrát, no rekordmani strávili už tretiu letnú dovolenku na mlyne a vyzerá, že plánujú aj ďalšie. A to stodolku prenajímame len tretí rok. Ďakujeme za vás. Nové kamarátstva, všetky tie odgrilované, odpité a odrozprávané hodiny sú navždy zapísané v našich srdciach. Verím, že ste si od nás odnesli zážitky, pozitívne emócie a čas strávený na našom krásnom Horňácku bol pre vás kvalitným a hodnotným. Na začiatku roka sme konečne zrovnali a upratali spodný pozemok pri ceste, kde nás už niekoľko rokov strašila obrovská kopa zeminy a bordelu. Vznikol tak ďalší priestor pre parkovanie, ktorý budeme postupne upravovať. Ako už tradícia hovorí, zastavili sa u nás fašánkáre a bola to teda naozaj výživná akcia. Vymyslel som si oheň a dým, hostinu. Spustil som web a za tento rok odvalil a odgriloval pre hostí a kamarátov viac ako 30 grilovačiek. Konečne sme sfinalizovali a dokončili náš seník. A potom, ako sme s kamarátom Paťom Lajzom dokončili štíty a podbitie, Viktor Smetka, náš najobľúbenejší kovář, mu dodal pomyselnú korunu krásy. Kování a panty. To je krása, co? Tohle místo uprostřed přírody nádherného Horňácka má pro mě úžasnou sílu. 2. mája, kvietna, sa u nás točil trailer Českej televíze na pripravovaný pořad pre seniorov. Žiaľ, zverejniť celý trailer nemôžeme, vystrihol som z neho ale pár úžasných záberov s neskutočne charizmatickým Pavlem Křížem. Verím, že už v roku 2024 sa tu tento pořad začne natáčať a my budeme môcť takto prispieť k téme aktívneho trávenia voľného času ľudí nad 50 rokov. Kománkův mlýn a okolí této prastaré lípy je tím pravým místem, kde se budeme moci vzájemně inspirovat, motivovat. Ale tě vidím, Já čau. tebe taky. Ahoj. Povídat si se zajímavými lidmi. V kvietnu sme na mlyne absolvovali veľký svadobný editoriál, ktorý organizovala svadobná agentúra Anoli z Veselí. Viac ako 25 dodávateľov sa rozhodlo poskytnúť svoje služby a vytvoriť tak neskutočný materiál pre ďalšiu komunikáciu a promo. Vďaka za všetkých skvelých ľudí, ktorých sme pri tomto projekte stretli a neskutočne sa tešíme na všetky svadby a eventy, ktoré aj vďaka tomuto projektu na mlyn v budúcnosti zavítajú. Svadby, rodinné stretnutia a teambuildingy, to je presne to, čomu sa chceme na mlyne najviac venovať. Na sklonku kvietna nás navštívili chalani z Grizzly Kitchen. Dobre sme si spolu zavarili na ohni a v Big Green Eggoch, navštívili sme aj farmu ovčí dobroty. Highlightom za mňa boli tieto pstruhy na modřínových deskách okolo ohniska. Na Deň detí sme privítali milú výpravu z Javornickej škôlky. Z Lesmi ČR a za super spolupráce s Jurou Mikéskou sa nám podarilo zabezpečiť svah Jamného potoka pod našou mlynicou. Pri veľkej vode nám potok vymýval svah a ohrozoval tak mlynicu a ostatné stavby. Našim krásnym lípkám sme dali tak potrebnú starostlivosť a chalani, Libor a Rišo, ich odborne orezali a verím, že sme im tak zabezpečili ešte dlhý a spokojný život. Mimochodom, vedeli ste, že lípka pred stodolou má viac ako 160 rokov? 4. júla, července, ku nám na mlyn zavítalo kočovné divadielko z Kyjova. Jedna z najkrajších akcií tohto roka na mlyn pritiahla viac ako 300 ľudí. Klobúk dole pred touto partičkou. Verím, že k nám zavítajú aj v budúcom roku.
Na začiatku září sa u nás zastavili novinári v rámci testovacích jazd najnovších elektromodelov BMW Radu 7. Spravili si sexy fotky pri mlynskom kole, pripravili sme im kávičku a drobné horňácké občerstvenie a pokračovali ďalej. S Barčou, Tereskou, Jankou a Kájou sme si vymysleli vianočné fotenie. Rodinky, ktoré sa nám tu prestriedali, si od nás odniesli parádne spomienky. Verím, že sa nám v Stodolke podarilo vykúzliť naozaj krásnu vianočnú atmosféru a fotenie bolo pre všetkých zážitkom. Ako to už ostatné roky býva, začiatok decembra, prosince, nám priniesol bohatú snehovú nádielku a sme zvedaví, ako to s počasím bude vyzerať počas Vianoc a Silvestra. Veľmi by sme si pre našich vianočných a silvestrovských hostí prijali takúto romantiku. Rád by som sa poďakoval za všetko, čo nám rok 2023 do života priniesol, za všetkých tých úžasných hostí, za všetkých, ktorí nás na ceste k naplňaniu nášho cieľa vybudovať z mlynu miesto úprimných stretnutí podporovali a podporujú a v neposlednom rade všetkým, ktorí v akejkoľvek forme priložili ruku k dielu. Naozaj sa teším na to, čo nám ďalší rok prinesie. Nazdar 2023 a vitaj 2024.